volám sa Jan a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Dnešný sviatok pripíjam takisto duškom čerstvej vody na zdravíčko nás všetkých. Dnes je 29. augusta, teda si pripomíname Slovenské národné povstanie, 79. výročie. Takže skúška správnosti, koľka ti viete, respektíve neviete, čo všetko sa udialo počas Slovenského národného povstania, ale čo je ešte dôležitejšie, Koľko z vašich detí to vie? Koľko z vašich detí vie, vďaka komu sme tu? Kto nás oslobodil? Čo sa udialo? Pretože v týchto posledných troch rokoch som aj ja začal naplno chápať dôležitosť znalosti našej histórie. A je veľmi podstatné, aby sme naše deti, ešte kým je čas, naozaj vtiahli do udalosti historických, pretože na základe nich sa odvíja všetko v rámci budúcnosti. Teraz mi vlastne dáva význam, prečo si niekto tak veľmi dával celú tú dobu záležať na falšovaní histórie. Je to veľmi ťažké si to predstaviť, ale existujú po celom svete knižnice a školy ktoré sú plné knih, ktoré obsahujú obrovské množstvo klamstiev. A už aj slepý dnes vidí, že prichádza doba očisty. A doba očisty samozrejme môže byť o to rýchlejšia, kvalitnejšia. Čím rýchlejšie sa dostaneme k tej tak dlho a túžobne vyhľadávanej pravde. Takže tým, že hľadáme pravdu, automaticky priznávame, že sme žili v klamstve. Ako sa hovorí, lož má krátke nohy a napriek tomu, že aj ja celý svoj život som prežil v tom klamstve, a podľa mňa sme žili preto tak dlho v tejto lži, lebo sme boli príliš lahostajní, nechávali sme sa doslova kupovať a to ešte donedávna a vyslovene doslova a dopísne mena, Uh, aj keď dnes už nie všetci sa nechávajú kupovať, ešte stále je medzi nami dosť takých, ktorí si nechajú zaplatiť za svoje pohodly a nechajú si zaplatiť za to, aby ešte klamali ďalej a podvádzali ďalších a častokrát aj svojich rodinných príslušníkov, kamarátov, svojich uh, ľudí z okolia a podobne. Uh, vidíme, že o ďalšom pokračovaní tejto doby sa hovorí veľmi veľa. Niekto katastroficky a niekto hovorí úžasné veci. Zlatá doba a podobne. Prečo nie? Tá rovnováha niekde medzi tým existuje, ale každý môže sledovať tú cestu, ktorá sa mu viacej páči. Takže tí, ktorí sa potrebujú utápať v katastrofách a potrebujú to sdielať a potrebujú v tom byť namočení non-stop, môžu si tak vybrať, ale musia si byť vedomí, že naša mysel netuší, že či je to len nejaký záujem, ktorý vás zaujíma, alebo či je to skutočnosť. To, čo prebieha našou mysľou, je reálne pre ňu. To znamená, že toto, takéto myšlienky, my tomu hovoríme temné myšlienky, dokážu zničiť život človeku. Takže pozor na to, čo nechávate počas svojich dní počas svoj, svojho života prechádzať práve cez ten svoj mozog, pretože to môže mať, uh, nie že môže, to má rozhodujúci význam na to, aký bude váš osud. Uh, nie preto, že by som si to myslel, ale veľmi pekne to povedal Konfucius, ktorý povedal, že pozor na svoje myšlienky, lebo tie vytvárajú tvoje slova, tie, svo, tie tvoje slova vytvárajú tvoje skutky, z tých skutkov zvyk sa vytvorí tvoj zvyk, čo je vlastne železná košela. Z toho zvyku sa vytvorí tvoj charakter a ten charakter určí tvoj osud. Takže na začiatku je myšlienka, nech je akákoľvek tá na konci určí tvoj osud. Takže veľký pozor, kde budete zameriavať svoju pozornosť. A nech je to čokoľvek. Doba bude vždy taká, ako ju urobíme my ľudia. Aj teraz v tomto momente je ten váš život presne taký, aký ste si ho vytvorili: či už ste si pustili toto video alebo nejakú dobrú pesničku, alebo či ste sa rozhodli pohádať s partnerom, s partnerkou. Sami ste si vybrali práve osud tohoto momentu. Niekto síce môže vymyslieť plán na tomto svete, ak ho však ľudstvo nepríjme, tak v podstate nikomu to nie je nič platné. Preto čokoľvek, čo počujeme a odkoľkoľvek počujeme, je to myšlienka. A otázka je, koľko energie jej venujeme my sami. Verím, že poučenie aspoň tými tromi rokmi sme dnes uh, bdelejší, že sme vďaka tým trom rokom múdrejší a ochotnejší učiť sa nové a iné veci, ako sme sa učili doteraz, keďže sme zistili, že to, čo nás učia a väčšinou nás učili za posledné dekády, bolo všetko nepotrebné a to potrebné nás nikto neučil. A takisto, že budeme ochotní myslieť a konať inak, ako to bolo doteraz. Cez novú alebo inú etapu poznania prechádzame všetci, a to absolútne bez rozdielu, a každý z nás, každý z nás vie niečo, čo nevedia iní. A preto sme potrební jeden pre druhého, preto nie je medzi nami rozdiel. Skúšky, možno veľmi náročné, nás samozrejme čakajú. A to bez akejkoľvek pochybnosti. A uvidíme, či ich zvládneme. A podľa mňa ich zvládneme len, ak budeme súdržní ako ten celok. Pretože Celok je len taký silný v skutočnosti, ako sú všetky jeho jednotlivé súčasti. To znamená, že každý jeden z nás je rozhodujúci preto, keď príde veľká skúška, ďalšia, a verte tomu, že príde a čoskoro, na každom jednom z nás bude záležať a dúfam teda, že každý je na to oveľa lepšie pripravený ako pred tromi rokmi. Cez našu kliniku celostného zdravia, cez našu reštauráciu zdravého strávania pani baklažani a teraz už aj cez naše vynimočné pobyty zdravia v, údoli, v liečivom údoli bosnianských pyramíd sa prepojili už tisícky ľudí, tisícky ľudských osudov za 30 rokov mojej práce s ľudským zdravím. Sú to možno 100 tisíce ľudí, ktorí sa takto poprepájali a ktorých osudy sa poprepájali. A toto je dôvod, prečo to robím a prečo v tom vidím zmysel. Je ľahké si samozrejme povedať, a ja mám tiež občas obdobia, kedy si poviem, že či to má všetko zmysel, alebo mám toho plné zuby, alebo som preťažený. A je ľahké si povedať, kašlem na to, čo ja z môžem veť ten svet aj tak, akože neviem ovplyvniť. Ale svoj boj o slobodu a práva podľa mňa prehrávame práve vďaka tomuto prístupu. Pretože odkedy som aj ja zmenil svoj prístup a odkedy konám naozaj tak, ako cítim a doťahujem svoje veci dokonca, môžem povedať, že naozaj si naplňam všetky svoje sny, doťahujem dokonca každý jeden svoj koncept, ktorý sa mi hlave vzrodí. A napriek tomu, že nie všetky sú také úspešné, ako som si ich pôvodne predstavoval, každý jeden vytvoril nejakú zmenu v mojom živote a vytvoril nejakú zmenu v mojom okolí. Každý z nás sme naozaj v niečom dobrý a šírme to teda v prospech iných. Úplne všetko, čo dokážeme, sa dá šíriť v prospech iných. Keď som dobrý obchodník, to ešte neznamená, že musím veci robiť len vo svoj prospech a na úkor ostatných. Vôbec nie. A to vidím aj ja sám, kedy aj ja som mal v živote obdobie, kedy som naozaj sa snažil robiť všetko len pre seba a bolo mi jedno, že či to niekomu poškodilo alebo nepoškodilo a je to tak. Preto sa za to nehambím, pretože na základe toho som sa poučil, že kto som, kým chcem byť a kam kráčam dnes. Takže od tej doby som sa rozhodol, že budem tvoriť, ale s tým, že aj keď rád robím obchod, ale tá pridaná hodnota aj pre iných tam musí byť. A je to obrovský rozdiel, pretože aj tie peniaze sú len energia, ktorú si nejakým spôsobom zarobíme a potom tie peniaze, to znamená, že tú svoju energiu posunieme tam, kde ju posunúť chceme a ten človek ju zase posunie inam. Takže je to väčšie, väčšie uh, kolujúci uh, obeh energie, ktorú vkladáme tam, uh, kde ju vkladať chceme. Dnes večer o 8 hodine budeme znovu s mojim veľmi dobrým kamarátom Lubom Slezakom po dlhšej prestávke vysielať naživo a budeme hovoriť práve o liečivom údolí bosnianských pyramíd. Takže ak na tú 8 ešte nemáte žiadny program a budete mať chuť, tak dolu pod týmto videom si nájdete link, môžete sa pripojiť teda dnes o 20 hodine a Takmer každý svoj príspevok sa snažím dnes prepojiť s témou živý človek, pretože živý človek, neberte nič, čo je mimo nás, živý človek jednoducho je človek, ktorý žije, ale nie ktorý prežíva, nie človek, ktorý sa nechá utlačať, nie človek, ktorý nadáva každý na život, ktorý žiť musí. To nie je živý človek. Živý človek žije život, ktorý ho baví, ktorý ho zaujíma. Zaujíma ho, ako môže žiť ešte lepšie, hodnotnejšie, zdravšie, ako môže všetky tieto hodnoty zdieľať. A o toto sa delím s vami aj ja. Čo je veľmi podstatné, že samozrejme, mne nebolo dopriať veľa sa naučiť, ale všetko, čo zdieľam, je na základe mojich vlastných životných skúseností. Takže zatiaľ sa s vami lúčim a pokiaľ teda budete mať záujem, pripojte sa o 8 hodine pod týmto videom nájdete link a možno si niečo zaujímavé povieme a keď budete mať otázky samozrejme viete ich tam napísať takže teším sa na vás a nezabúdajte na najvzácnejšiu tekutinu na tejto planete na zdravičko